Vítajte v dnešnom videu, dneska som tu s Degešom. Pozdrav sa, Degeš. Čau. A som tu s Bartošom. No a ja som Jakub. Dobre, a dneska budeme hrať Bedwars. Stop. Budeme hrať Bedwars. Viete, čo je to Bedwars? Pravdepodobne áno. Ale teraz v tomto dvojminútovom úseku vysvetlím, ako sa to hrá. Takže, máme tu, dajme tomu, že tu máme dva týmy. Na jednom týme je jeden týpek, dajme tomu. Ten týpek sa snaží dostať k tomu druhému týmu a zničiť mu posteľ. Ale aby sa k ním dostal, musí z generátora si brať irony a zlato a u villagera, čo tu je, si môže kúpiť bloky. S tými blokami môže zabarikadovať posteľ, aby mu ten druhý nezničil. Je to hodnoté PvPčko, takže obidva typci sa môžu zabíjať. Keď ma idete do vojdu, zomrali ste. Zomrali. A keď vás takto zabije mečom, tak ste tiež zomreli. A vy sa vlastne kúpite upgrady a bloky, môžete dostať na strede. Na strede sú emeraldy. Emeraldy sú najlepšia vec tejto hry, lebo si môžete kúpovať dobrý armor, veľmi dobrý diamantový armor a lepšie veci. Potom je tu s diamantmi ostrov, kde môžete si potom kúpovať na basic upgrady, ako pasteky prídu vám a všelijaké blbosti, upgrady, sharpness. Dobre, takže vy keď sa dostanete k nemu, pravdepodobne bude mať zabarikádovanú posteľ takými OP blokami. Na to sú TNTčka. TNTčka sú OP, lebo tie položíte a on ich nevybuchne. Keď sa k nemu dostanete, no tak musíte ho nejako hodiť z ostrova alebo zabiť a potom mu začať ničiť obranu a zničiť mu posteľ. Jakmile mu zničíte posteľ, tak už sa nemôže respawnovať. Lebo vy keď spadnete do vojdu, tak sa vlastne vrátite, lebo máte posteľ. Ale keď už nemá posteľ a zabijete ho, tak už je navždy mŕtvy. Chápeme. A vlastne snažíte teda každého tak zabiť. Tak pokračujeme videu. My sme pro hráči, takže môžeme začať. Ideme na to, chlapci. My sme nie v party. Opa. Ja No, tak dobré. dám. Môžeme začať. Tak ideme ich rozbiť. Dobre. Map Grotto, to je Fortnite. Áno. Kokos. Dobre, ideme na to, chlapci. Začíname. Kubo, obraníš postielku? Áno, ja urobím obranu na postielke. Troška tak obránim a vodičku na ňu dám. Samo netímuj tam! Ty si Čo robíš tam? kokos! Nie, on tam má modré, oni si tam tancujú. Ja sa snažím, aby po mne neútočil, chápeš? Dobre, dostávaj sa k nemu. Traf. Samo. On nám dáva veci. On mi dal gold, dal mi... Ja ho. Musíte, On nám dáva pri veci. ich postiel musíte ísť a zabiť ich. Ja ho. Však áno, na modrú. Dobre, poď. Abo vieš, ja idem zbierať. Radšej. Samo neviem, bude ako to funguje. brať a ja potom s Kubom pušneme stred. Tak neviem, ako funguje ten Rishov Defense. Počkaj. Čo bude neskoro? Takto robí Rishov Defense. Čo ja viem. Zelení idú pušnúť, dobre. A idú dostrelil šípom. Je dole. Zelený, poď zelený! Chlapci na modrých, ja sa idem skovať za dom. Prenikol som tu. Chlapci, poďte na modrých, po samej ceste, dobre? Ja ale ešte ostanem doma. Prepačte, to zvládnete. Ok. No, Ja to na zvládnem. video. Videl? Kada mám? Však my sme sa zabili nosom, jak ma mohol, ježiš. Však on umrel a jak ma mohol zabiť späť, to nedáva zmysel. Bráško. Sama, ty tam netímuj, zentým. A kam on nám dáva veci, chápeš? On nám dáva free veci. Jeden gold, To je fakt potrebné Áno? Fakt potrebné Áno. to. za to. No samo to celé zoberie a uteče s tým. No, čo hovorím? Že to tam... No, dobre, dal tam gold, sorry samo. No, nepovedal.
Potaj či raš? Raš. Tak počkajte na mňa. Zabij. Kokosa! Nebudeme sa baviť. A ty kokos. Som sa len tam Jubi, spavla, nepomáha. už sa ma vidí. Aha, idú aj žltí na nich. Však áno, áno. No dobre, musíme si navzájom pomáhať, všetci. Len som ale keď sa dostávaš do výšky a ja nemám blok, tak ja ti nepomôžem. No, Však my máme druhý generátor diamantový a tam. Oni všetci idú po nich. Veľa vecí. Tam je veľa diamantov. ty si spadol? O, ty kokos, oni tam idú na mňa, všetci štyria. Sa nedá. Je to máte štyria, hej, ten team tam spamuje, ani sa netráfa. A robí sa, že veľmi chce pomáhať. Kokos. Ten jeho... Mám tu, A mám. prečo im nezničili? Čo tam stalo? Čo? Však hovorím, že oni do vody tí žltí a oni tam zastavili vodu, takže spadli do. Ty choď. Dobre, choď vrchom, ja idem spodkom. A žltí idú na nich. Však veď, oni idú. To sa vlastne dostaneme k nim. Není tam voda. Ty som dechol, No kedy veď, som není padol. tam. Samou teammate ma spadol! Kokos! Ja to nehrám. A tam. Kokos, ja som na. Ja som sa vyspíkol ako som drevo. Vieš, a ja už na to. Ja si nepôjdem. Hej, Mailer. Oni po nich žltí, nič to. Nič to. Ničím to. Poď. Akože to nezničili, však tam bol žltý. Tí žltých tam ničí, normálne TNTčka im tam dávajú, ale nie. Zasa samou kokos, tento samou teammate. Ani skin nemá. A už len idem za samom a vidím, jak tam crouchuje. Na Ja mňa sa tam potrebujem goldy. usmievajú. Hej. Co máš gold Ale jeden? nezahovárame. Sa A na po tejto nás nikto šiapač. neráš. Kubo, Dobre. nejdeš sem na odlákanie pozornosti. Ja? Aj ty. On sa ma stačí dať. Ja pôjdem. No, nebuď hore, nech sa na mňa nepozerajú. To bolo easy. A zabij ich, už mi zničil podstav. Zasa samou teammate sa tam spavne a ide po mne. Dal si do A Gio. dobre. A zabil som dvoch. Ešte to Posledný, teammatea. To je môj teammate. Zabil ho.在那古老长城之上，烽火曾映红了天江。有位神将，他叫蒙恬，战功赫赫为民鸳鸯。长城是他。Či sa k ním cez stred, ja idem z boku, dobre? Jeden žltý spadol, len tak... Dead. Počkaj sa, poď pomôcť Kubovi. Nemôžem. Ak teraz zbieram diamanty, to máme lepšie pre nás. Lebo keď ten má diamantový armor, tak to sme bez šance potom. Kokos! Ja! Ja tam môžem čakať, on musí kúpiť fireball. Na mňa. Fireball. Nemám. Dostal. Spadol. Tak som ho zhodil.
Kde je posledný? Ja to môžem nosiť. On tu dáva TNTčka pod seba, Baško, tak sa nepoužívajú TNTčka. No, Let's go. yes. Let's go, ľudia, prvá výhra a toto bolo super, let's go. Ľudia, keď ste si toto video užili, dajte like a subscribe a verím, že sa vidíme na budúce.